Takže ideme ochutnávať dneska dubajskú čokoládu. Ideme sa pozrieť najprv na to. Nechce mi to zase zaostriť. Zaostri, mobil, blbenie. Dobre, pozrieme na obal. Tu sú aj suroviny nejaké. Počkaj, ja to nevidím. To sú tie to je zo štrudle. Takže Ideme to odlomiť, ochutnávka. Kamo, to je veľa. To je veľa, ne? Pači, to je pre teba. Môžem to ochutnať. No. Nikto nič nevidel? Ja mám dobrá. Okay. Toto je Myškiné a toto je moje. Normálne. Strašne dobré. Na to, že to je z Lidlu a v Zlave je to z Lidlu dobré. Slovenská, čo bolo na Slovensku? Slovenská dubajská čokoláda, ale má to takýto obal. Kebyže sú to Češi a nevedia z akého Lidlu, tak z našeho slovenského modranského. Aha. Modré ako je Lidl aj Kocka. Kocka či? Také kocka tam. Lidl a Bila. Tak. Áno. A tam je potom ešte... Čo to je vlastne pri kocke takto? Hej. Je to extrémne dobré. Ultra výborné. Ja si budem točiť videa iba s tebou. A ináč to je takýto zlatý obal. Wow. Ja budem točiť iba s tebou asi. Ja budem točiť že s kamarátkami. Teraz prvé asi 5 videí bude. Ináč, ľudia, natáčame za chvíľu pre skúmavačku. Kde Miška nikdy nebola. Ešte není úplne overené. Nie je to overené, ale budeme možno. Ale iba raz som tam bola v živote, ale iba som sa tam nakúkala. Ňam, bobík. Zvedavé. Tá bude to zaujímavé. No. A aké video by sme mohli natočiť? No to preskúmavačku. Môžeme ísť. Pred preskúmavačkou niečo. Hej. Takže za chvíľu mi končí video. Takže bye bye.